Dobrý deň, tak vážení priatelia, kolegovia, záhradkári, sympatizanti, milé deti zo škôl, pani učiteľky, pani riaditeľky, pán starosta, pani kultúrna referentka a ich okrem iného. Ďakujem vám, že ste sa zúčastnili tejto výstavy. Vítam vás, sú tu exponáty, všetko s Lehoty pod Stáčnikom a tak organizačne. Keď pôjdete okolo, tu sú jablká a hrušky vystavené na súťaž. Čiže každé jablká sú označené číslami aj hrušky. Tu sú papierníky perá, ktoré sa vám budú páčiť. Poprosil by som vás, pani učiteľky z materskej škôlky, keby ste tak, nie že každé dieťa vypísalo, ale vy to tak nejako napíšete. Školáci takisto podobne, spravte si nejaký prieskum, ktoré sa tie deti povedia, vy to napíšete. A potom vedeli sa to vyhodnotí, ktoré jablko a hruška víťazilo. Dobre, rozumiete, tak z krátkosti dávam slovo pani Trnkovej. Takže ja by som vás chcela tiež veľmi pekne privítať. Chcela by som sa vám aj poďakovať, že ste prispeli do tejto výstavy úplne úžasnými dielami. Či to už pri výstavu ovocia a zeleniny alebo pre projekt Zelené oči. Takže veľmi pekne ďakujem. Choďte si potom aj popozerať vaše výtvorky, čo ste vytvorili. A chcela by som vás pozvať aj zajtra na Malolehocké hody, keďže táto výstava sa vlastne koná v spolupráci s záhradkármi a je to vlastne v priebehu podujatia Malolehockých hodov. Takže dneska v podstate začíname touto výstavou. Zajtra sú tu záhradkári s výstavou taktiež celý deň. A od druhej vás pozývam na oficiálne otvorenie vlastne programu na Malolehockých hodov na Husaciu rieku, kde bude veľmi zaujímavý program aj občerstvenie. Takže určite všetci prídite a už vám poviem, že užite si výstavu, lebo fakt tie výtvory sú úžasné. Tento rok sme sa rozhodli, že tematicky postavíme alebo termínovo zasadíme do tzv. Malolehockých hodov, ktoré budú zajtra. Tí, ktorí ste z tejto časti, tak určite viete, že keď boli hody, tak sa rodina stretla a o tom to je. Rodiny a ľudia sa majú stretávať. Práve preto táto výstava, ktorá zabezpečuje, že sa stretnú aj deti s dospelými, ľudia, ktorí obdivujú veci s ľuďmi, ktorí veci vypestovali a ktoré môžeme obdivovať, tak sa stretneme aj na takejto výstave a na hodoch. Pár rokov dozadu sa náš sad z Lehoty pod Stáčnikom vysádzal vďaka pracovitým ľuďom zo Slovenského zväzu záhradkárov a vtedy tak veľa ľudí neverilo, že na takom malom mieste sa dokáže vypestovať nejaké ovocie. A všimnite si, koľko jablk a koľko druhov jablčok sa dokázalo vypestovať v našom lehotskom sade. A pozrite sa, koľko farieb dokáže takýto kúsok zeme priniesť a nám urobiť radosť. A ešte aj chuť. Určite sa ponúknite, skoro som vám zjedol všetky jablčka, predtým, ak ste deti prišli. Sú veľmi chutné. No a práve preto je táto výstava pekná, že sa na nej dokážeme pokochať tým, čo šikovní ľudia dokážu vypestovať aj na malom mieste kúsku zeme. A je to také pre nás symbolom, tí, ktorí nepestujeme takto profesionálne, že aj na malom mieste alebo z malého človeka dokáže vzniknúť veľké dielo. A práve to je takým poslaním aj
učiteľov alebo nás, rodičov, aby aj z detí vyrástli možno takí profesionáli, ktorí dokážu naozaj z lásky a z nadšenia vypestovať takéto krásne plody prírody. No a ja im aj chcem poďakovať, že táto výstava sa teda koná ako súčasť hodov v našej, nazvime to malé lehote. Taktiež určite prídite, aby sme sa aj tam stretli, lebo hody neboli len o jednom dni, ale vždy o nejakom víkende. A pevne verím, že aj ďalší ľudia z Lehoty zavítajú na túto výstavu a budú si ju môcť pozrieť. No a keď sme pri tej výstave, tak naozaj chcem pochváliť aj to, čo deti ste vytvorili do našich škôl. Sú to hotové diela, ktoré sú upravené, vytvorené a najviac sa mi páči naozaj to krásne písmo skombinované s tými farbami, ktoré dokážu konkurovať farebným jablčkám. Takže určite aj z vás, deti, vyrastú nejakí záhradkári alebo doslova umelci, pretože už teraz vo svojom veku dokážete vytvoriť pekné dielka. Ďakujem. A zahlasujte, potom nezabudnite aj za najkrajšie jablčko a najkrajšiu hrušku. Predškoláci, všetky očka sem. Zdvihne ručičku ten, potom si dáme. Zdvihne ručičku ten, komu sa páči táto hruška. Ale môže sa vám páčiť len jedna. Dobre, komu sa páči táto hruška? Dobre. Komu sa páči táto hruška? Komu sa páči táto hruška? Ak si môžeš len jednu, ktorá sa ti páči najviac. Komu sa páči táto hruška? Komu sa páči táto hruška? Takže vyhrala hruška číslo 1. Yes. A teraz sa budeme pozerať na jablčatka, dobre? Tak, posunieme sa všetci sem. Sem sa všetci posunieme. Sem sa posunieme.
Počúvajte ma, tuto budeme, popozerajte jablčka. A máme čo? Dobre, najlepšie. Počúvajte, popozerajte si jablčatko, hruštičku a potom mi každý ukáže, ktoré sa mu najviac páčilo. Ktoré sa najviac páčilo, hruštička a jablko, dobre? Tak poďte si postupne, dajte sa pekne do radov a pozerajte. Nikto nekýka, dobre? A pozerajte, ktoré je najkrajšie, potom mi poviete číslo, dobre? Môžeš jednu hrušku a jedno jablčko. Môžeš aj jednu hrušku a jedno jablčko. Takže hruška, ktorá vyhrala, si sa pamätá. Lebo budeš hlasovať za jednu hrušku a za jedno jablčko. Toto trojica. Ten, kto ho doniesol, dostane nejakú cenu. Že vytestoval najkrajšie jablčko, vieš? Áno, no, trvá to troška, neboj sa, posunieš sa. Lebo oni ukazujú pani Čulke, čo sa jej páči, vieš? No tá už nie, no, to si vlastne požičal. Dobre, ukážem, ktoré tiež ukáže. Ktoré číslo? 50. 50.
Chceš povedať svoje číslo? Pozri sa, sa to farebné fotky budú? No, farebné. Všetci, divaj sa. Ak tie jablčky. Ja si myslím, že aspoň toto, čo tu máme, je to krása, sme radi a nás teší aj to, že boli tie malé deti tu. Keď sa na to dívaš, na tie deťušky, vieš, keď to vidíš, ako to behá. Ja som sa chcel opýtať ako deti, a chutia vám jablká? No boli povedali, samozrejme, že nám chutia. Možno, že niektorí nie, ale že áno. Musíme ich odmala takto učiť. Tak ja som rád, že sme toto dopestovali na tom našom krásnom sade. Bodaj by sme sa aspoň v takomto počte zúčastnili a pestovali toto ovocie, pretože aj my to nebudeme my pár náze vyvorení. Ale ja by som chcel povedať aj k tomu niečo takého, že väčšinou tam robia zahradkári, čo sa vo výbore. To tiež není pekné. Není to niečo krásneho, pretože až nás je 70, tak znamená, že by sme mali aspoň spraviť nejaký harmonogram, že vy budete kosiť čo tento týždeň, lebo spraviť, ja mám návrh taký. Rozpíš, že ty budeš kosiť ten týždeň, ty budeš polievať týždeň, takýmto svojakým spôsobom, lebo jednu vec poviem, že to bude vyzerať, ako keby sa tento výbor sprivatizoval. Oni len chodíme aj my robiť, ale väčšinou sa priznajme, že robí tam výbor. Možno 15-20 ľudí, hovorím od okla. No, ja už mám svoje roky, ešte čo budem pomôžem, či už strihať alebo niečo takého, ale už týchto mladých ľudí treba volať, ale aj jednotlivých členov treba. Nie, že len zaplatím 6 € do roka, aj to hundrem, že je to veľa, a prídem na guláš, vypijeme, zjeme a ideme domov. Tak pre nás je to málo. Jednu vec vám poviem, že toto bude možno najkrajší sad o 5-10 rokov v našom kraji. No, alebo v našom okrese. Je to pýcha a sme radi, že je to takto. A podaj by sme sa aj na takto rok takto stretli a mali aspoň tak krásne ovocie ako tento rok. Nebolo zlé počasie, bolo veľmi teplo, ale aj málo vody bolo, samozrejme, že máme šťastie, že ten sad sa spravil v tom potoku. No, že keď tam není potok, lebo mať sad a nemať vodu, to je na nič. Poviem príklad, že sme sadili v Podradí, ten sad, tam je 1000 jabloní, až tam raz není voda, to je o ničom. Potrebuje ako aj človek. A o ten sad, o tie jablíčka sa musíte tak starať, ako o vlastnú ženu. Chlapi sa musia starať tak o vlastnú ženu, aby to malo nejaký systém. Ďakujem pekne za od srdca povedané príhovor. Veľmi si to vážime, preto som chcel, aby ste sa prihovorili. Áno, je tu, sú tu aj starší, aj není podstatné až tak veľmi, kto je koľko záhradkárov, ale ako to cíti a vy to cítite skutočne od srdca. Ja by som to doplnil, že nejakými štatistickými údajmi, ktoré sme za tieto 3 dní tuto spravili. Čiže spolu vystavovaných exponátov ovocia je 77 kusov. Z toho je 71 jablok a 6 exponátov hrušiek. Spolu bolo 15 vystavovateľov ovocia, súťažných jablok bolo 53, súťažných hrušiek 6 kusov. Sad dodal najviac exponátov, 20 kusov, Štefan Ďurej 12 a už potom sa to delilo postupne 8, 5, 4 a tak kto ako mohol, lebo vieme, aký bol rok, proste bol suchý, mrazy niečo spravili, osy niečo spravili, ale kto mohol, dodal a je to naozaj pekné. Odrôd, to som hovoril o exponátoch, 33 odrôd jablok je tu a 4 odrôdy hrušiek. Zelenina tiež, vďaka Bohu, není to až tak veľa, ale za to je to veľmi krásne. Je tam mrkva, cesnak, gigant, petrzlen, orechy, zeler, pepino, ferkovačindál, por, cvikla, paprika, okrasná paprika, peperony,
celkovo aj jesená výzdoba. Čo si najviac vážim, ako to aj Štefko Žurej povedal. Materské škôlky, jedna, druhá, tie deti, keď sa prišli, tie im očka žiarili, to som ja robil, škola sa ukázala. Tak človek si vtedy uvedomí, že áno, má to význam robiť, stojí to za tú robotu, keď tie deti prídu a je tam tá radosť z toho. Bodaj by sa podali na mňa. A teraz už samotnému vyhodnoteniu. Najviac ešte k tomu. Niektoré organizácie to robia tak, že keď stavajú výstavu, tak hneď vyhodnotia prvé, druhé, tretie miesto nejakí 3-4 ľudia sú ako komisia a vyhodnotia. My to robíme roky. Sme to tak, keď som začal robiť predsedu, tak som to zdedil. Robilo sa tak, že ľudia, ktoré číslo sa mu páči, tak to si napíše a my sme dneska sčítali všetky čísla. No a tretie miesto získal medzi jablkami od roda Florina Roman Lančarič. Dobre, druhé miesto Rubinula Sad Lázny potok. Jasné. Nepoď to Roman. Dobre, a prvé miesto podroda Štartrimson Roman Lančarič. Zaslúžený. Dobre, a v hruškách tretie miesto Lukasova Lančarič Roman. Preto nás takto ponúkal. Druhé miesto podroda Lukasova Vladkovida. A prvé miesto odroda Dita Marcel Vida. Tak už keď Lančarič toľko preberá, tak ja si myslím, že je jeho desiatka, tak to bolo preberá. No mám preberá. Tak pokračujte takto. Hladko aj tebe. No dobre. Účasť, čo sme sčítali prezenčnú listinu, tak bolo 391 podpisov. Nie je to málo, nie je to veľa, ale tie deti sa nepodpisovali ani škola, čiže bolo to podstatne viac. A keď tu bol taký nával, keď boli tie deti a potom včera, keď bol rínok, keď boli vody, tak sa tu dostalo aj viacej ľudí a niektorí sa nepodpísali, lebo to, už to bolo také. Čiže 391 máme podpisov, ale bolo určite viacej a aj ďaká Pánu Bohu, že to teda ľudia majú ešte záujem a že chodia. Dobre, to je z mojej strany všetko, neviem, či sa niekto ešte chce k tomu. Ja by ešte poďakoval výboru, ale aj všetkým záhradkárom, no a zvlášť tebe. Preto, je to, keď sa červene, že je to tak? Áno, je. Všetka ti až vieši na tebe. Až sme radi, že si sa to lebo takýto statuje všelihote nebol. A ja si myslím, že o 5 rokov to bude nádhera. To je niečo krásneho. Tak klobúk dolu pred vama všetkýma teda. Tak. Ďakujem za mene výboru, teda za tú pochvalu. A na rok je rok volebný, čiže bude sa voliť nový výbor, alebo stále nový, a bude sa voliť členovia výboru, predseda a aj tajomník.